Podcast Petržalskej obývačky o aktuálnych a zaujímavých témach, ktoré hýbu Petržalkou. Seniori tvoria približne 20% z celkového počtu obyvateľov Petržalky. Pre najľudnatejšiu slovenskú samosprávu je preto dôležité, aby ľudia v dôchodkovom veku neboli odsúvaní na okraj spoločnosti, ale naopak boli vnímaní ako je dôležitý článok, bez ktorého by ďalšie generácie nemohli fungovať. Pre petržalských seniorov je každoročne pripravených hneď niekoľko zaujímavých aktivít či prednášok, rôzne podujatia. No a o tom nám dnes povedia Barbora Šaling-Legéniová z referátu kultúry miestneho radu Petržalka. Ďakujem, dobrý deň, pozdravujem. A tiež moja kolegyňa Katka Petrášová z referátu sociálnych vecí, vítaj. Ďakujem, dobrý deň. Ako som už povedal, Petržalka si svojich seniorov a seniorky ctí. Aké sú tie aktuálne počty petržalských seniorov a senioriek? Tak zhruba ich tak ceca nejakých tých 23-24 tisíc v pomere, že viac žien, jak mužov. Takže to 20% tej populácie zhruba. Tak pomerne také veľké slovenské mesto. Áno. A máme aj informácie o tom, že Petržalka starne, aj Slovensko celkovo starne, takže tie počty asi budú narastať. Mm-hmm. No a práve pre týchto 23 tisíc, 24 tisíc Petržalčanov je určený Senior Fest, ktorý sa nám blíži, október, mesiac úcty k starším, takže práve toto podujatie je takým tradičným v Petržalke. Baška, povedz nám o ňom viac. Tento mesiac októbra, ktorý je im venovaný, im prinesie veľa zábavy, veľa zážitkov a veľa času, ktorý môžu stráviť so svojimi priateľmi, ale aj teda s nami. A veľmi sa na tento program teším, ktorý sme pre nich pripravili. Začíname 1. októbra, keď so pozdravou. Bude to taký tanečno-hudobný program pre nich, taký úvod do tohto celého mesiaca. A ukončíme ho takým záverečným vystúpením úžasnej divisisy Sklovskej. A tento rok budeme mať aj novinku a budeme mať oceňovanie aj našich seniorov na tomto záverečnom programe. Tak už takéto úvodné informácie je veľmi zaujímavé. Áno, áno. Aby sme začali na úvod už niečím zaujímavým, čo ich naozaj priláka. Môžeme prezradiť, že v čase natáčania sa ten program finalizuje. Možno nám približ, ako to celé prebieha, kedy sa s tou tvorbou programu začalo a kto všetko je zapojený. Ako môžem povedať, naozaj na tom programe pracujeme už dlhodobo. Počas celého roka naozaj rozmýšľame, že čo by im sa páčilo, čo by ich zaujímalo, čím ich môžeme hlavne potešiť. A naozaj na tento program si dávame naozaj všetci záležať, keďže na ňom pracujeme viacerí. A to ako kultúrne zariadenia Petržalky, tak ako naše sociálne oddelenie, ako rôzne centra seniorské. Vieme, že si povedať, že tam naši seniori nájdu každý to, čo chce, po čom srdce túži. Môžeme doplniť ešte našu knižnicu a tiež klubovňu ešte aktívnych seniorov. Áno, áno, vidíš, to by som zabudla. Áno, knižnica naša a klub seniorov, presne. Ak ešte, Baška, zostaneme pri Senior Feste, čo výnimočné by si z neho vypichla? Ja osobne sa veľmi teším na divadelné predstavenie Kvarteto, ktoré sa bude hrať 24. októbra o 18.30 v Zrkadlovom háji. A je to divadelné predstavenie, kde účinkujú naši, môžem povedať, najlepší herci a herci takej vysokej kvality, ako Božidara Turzonovová, Zuzana Kocúriková, František Kovár a Peter Šimun. Bude to aj vtipné, aj zábavné, aj si z toho naozaj človek niečo prinesie, ale viac nechcem o tom predstavení povedať a budem veľmi rada, keď si ho prídu naši seniori a nielen seniori prídu pozrieť osobne. Ak ešte môžeš doplniť, ako to bude s nákupom lístkov, respektíve možnosťou sa tam dostať? Nákup lístkov bude prebiehať dvomi formami, a to na pokladni Zrkadlového hája alebo cez ticket portál. Naznačil som ešte aj to, že zapojení do tvorby programu sú klubovňa aktívnych seniorov a knižnica Petržalka. Akou formou, čo si pripravili oni? A budú zapojení prednáškami. Veľmi zaujímavé prednášky budú prebiehať aj v našich knižniciach. Knižnica pripravila prednášku ako na mobil a tablet. A ďalej Leci z Prešporka vo Veľkej vojne od roku 1914 až 1918. A na tú, ktorú sa ja teším a aj pôjdem. Ako vzniká kostým, ako vzniká scéna do filmu a divadle. Takže to môže byť tiež veľmi zaujímavé. Naozaj každá prednáška, ktorú si pripravili aj klubovne, je vždy taká poučná, zaujímavá, že sa človek dozvie, možno ani o čom ešte netušil.
Pre mňa veľmi obľúbeným podujatím, aj keď ešte senior teda nie som, je jablkové hodovanie. Minulý rok sa mi ušla aj pozícia porodcu, je to naozaj veľmi chutné podujatie, tak približ nám tento taký zlatý bombónik, aj keď je v tom úvode Senior Festu. Tento rok bude 5. októbra v sobotu. Budeme začínať o 12. hodine. Program sme naozaj pripravili zaujímavý, keďže vystúpia aj naše folklórne súbory ako Poleno, ale ďalej vystúpia aj naši speváci seniorskí, a to Petr Žalčanka a Melódia, na ktorých sa veľmi tešíme. Vystúpi nám tam dýchovka a budeme tam mať revivalové skupiny ako Kochanský alebo Meky Žbirka, na ktorého hity alebo ich hity sa veľmi teším naozaj, že bude to také pekné spomienkové. Ale na čo sa najviac teším, teda ja môžem povedať, bude koncert pani Evy Mázikovej. Takže to bude také vrcholové hodovanie s takou čerešničkou na konci. Áno, ty už si vlastne predznačila Eva Máziková a Sisa Sklouská. To sú tie dve mená, ktoré sa ocitajú aj na tom plagáte, takže to budú asi také tie čerešničky. Áno, áno, to sú také naše čerešničky na tento Oktoberfest. To sú naše čerešničky na Seniorfest. Tak, tak, možno aj Oktoberfest, možno aj nejaké pivko sa tam ocitne. Áno, na to sa určite môžete tešiť, lebo pripravujeme aj rôzne, teda stánky s jedlom, s nápojmi. Ďalej, ako si vravel, bude súťaž o najlepší ten koláčik, takže není to len pre seniorov táto akcia, ale musíme povedať, že je to akcia pre aj s rodinnými deťmi, alebo vlastne seniori môžu pozvať tých svojich príbuzných, aby tam strávili spoločný celý deň, lebo naozaj tam bude pripravený bohatý program aj pre deti. Budú tam vlastne skákajúce hrady, bude tam kolotoč, budú tam autíčka, budú tam vlastne tvorivé dielne, bude aj vyhodnotenie detských tvorivých dielní, takže naozaj na tento deň sa môžu tešiť všetci Petržalčania a každý si tam niečo pre seba nájde. Možno už aj zaznelo to miesto, kde sa celý ten Senior Fest odohráva. Ak nie, tak môžeme priblížiť, že je to na meste Republiky. Ako by si opísala možno ten priestor, ktorý sa snažíme trošku meniť a posúvať sa v rámci neho, za čo ďakujeme aj hlavnému mestu, ktoré je správcom na meste? Áno, snažíme sa využiť celý tento priestor a ponúknuť naozaj každej vekovej kategórii ten priestor na každej akcii, čo robíme. Či je to už 1. maj, alebo ako vravíme teraz, Senior Fest, jablkové hodovanie, vianočné trhy budú naozaj tento rok zaujímavé, takže ten priestor sa snažíme zväčšovať a môžem povedať, že aj zveľaďovať ešte každú akciu. Zveľaďované je nie len na meste Republiky, ale aj klubovňa na Osuského, ale samozrejme aj tie ďalšie denné centra. Tomáš na starosti Tikatka, si práve zodpovedná na úrade za denné centra. Približ nám, koľko ich je a kde ich naši seniori nájdu. Je 6 centier denných a nachádzajú sa na Vyšehradskej, na Medveďovej sa nachádzajú, na Gercenovej, Hánova a ešte tam máme na Strečňanskej. A vlastne tam sa stretávajú tí seniori. Pravidelne pondelok v stredu. Majú také vždycky tak po obede majú také svoje také jak kávové dýchanky alebo čajové dýchanky majú, že 10 vždycky pondelok stredu stretávajú zhruba v tom čase od 13. do 16. Tam sa stretnú, tam sa porozprávajú a väčšinou útorky, štvrtky majú také nejaké aktivity, ktoré oni si sami zvolia a pripravia. Priznám sa, že pár tých denných centier sa mi aj podarilo navštíviť. Jedno mám vedľa bytu na Osuského ulici. Je tam tá atmosféra vždy veľmi príjemná, ale napriek tomu sa nám stáva, že niektorí seniori ešte o týchto denných centrách nevedia, tak ako sa môžu pridať do nich a dozvedieť sa viac? No. Teraz vlastne od septembra, od tej polovici septembra, skoro do konca novembra budeme rozbiehať viacero aktivít v týchto denných centrách, nie vo všetkých, lebo snažíme sa aj tie aktivity prispôsobiť tomu dennému centru, že či je prispôsobené na tú danú aktivitu. Čo sa týka akože vybavenia, či bude nejak počítačovo alebo tabulovo, či sa tam priestorovo, aby sa tam mohli robiť tie aktivity. Takže vlastne teraz od polovice septembra, respektíve už od 9. septembra sa rozbieha prvá taká aktivita s občianskym združením Škôlkarík a to je vlastne niečo takže mozog vo fitku. Je to formou ako keby hry na takúto pamäť pre tých seniorov, na rozvíjanie. A potom máme vlastne, ďalšie máme, že Demagog. A vlastne oni budú, to budú také workshopy, takú formu nejakých prednášok. A bude to nejak, začnú 10.9. a tiež budú až do konca novembra. A bude to, nebude to na nejakej pravidelnej báze, ale bude to také, že možno skoro každý nejak druhý týždeň a bude tam niečo také, že ako rozoznať pravdu od lží, nejaké kritické myslenie pre náročných, že prečo fakty prehrávajú
prehrávajú s emóciami, alebo potom také, že ako si poradíte s informáciami. A potom to bude niečo také kreatívne, že mandaly, mandaly v našom živote. Tiež bude vlastne, to bude na takej týždennej báze. Plus ešte bude také, že rehabilitačné cvičenie pre tých seniorov, hlavne akože na zamrané nejaké chrbtice, pohybové ústrojenstva. A tieto potom, teraz sa nám najnovšie podarilo, že od októbra rozbehneme, október-november rozbehneme tanečné kurzy pre seniorov, buď to bude jednotlivo, že pre dámy, alebo teda možno uvidíme, že keď sa nájdú nejakí páni, že to budú tanečné páry s tanečným klubom Dansovia Petra Modrovského. A bude to na základnej škole na Holickej, tak tam budú prebiehať tieto kurzy. A ešte vlastne také, čo sme aj už mali predtým skôr, tak to bude nemčina. To by bolo na také nejakej týždennej tiež báze. A myslím, že ešte niečo tam určite bude, čo nám ešte príde. Seniori, všetky tieto informácie nájdú na webe petržalka.sk/denné centra, čiže asi aj ten internet je pre nich napriek tomu ich veku stále dôležitým zdrojom. Áno, určite. Snažíme sa to tak, že aj do tých denných centier, lebo nechceme tie centra vlastne, tí ľudia, ktorí sa teraz momentálne stretávajú v tých denných centrách, akože nechcem povedať, že by to bola nejaká taká uzavretá skupina tých ľudí, ale chceme pritiahnuť aj tých viac tých ľudí, viac tých seniorov, lebo presne, ak si tak spomínal, že veľa ľudí napríklad nevie, že tieto centra existujú, alebo že sú tieto centra, tak chceme vlastne pritiahnuť aj tých ľudí zvonka. Že nie len tí, ktorí sa tam stretnú na tej kavičke, alebo že si robia ten program, ale aby aj viacerí sa dozvedali o tom, že takéto niečo proste, že funguje, alebo že takéto niečo niekde je. Tak ich chceme vlastne nejako pritiahnuť a tým, že vlastne sme aj tieto, čo sa týka tieto aktivity, rozposlali do denných centier, vylepili sme to aj zvonka, nielen aby to tí ľudia znútra vedeli, alebo aj tí ľudia, ktorí okolo idúci príde, pozrie sa, že aha, že tak túto niečo bude, že poďme sa pozrieť a samozrejme cez tlač, internet a už aj tí ľudia, oni sa tak nejak aj medzi sebou poznajú, že si to aj medzi sebou tak ako aj povedia. My často s nimi diskutujeme, so seniormi, seniorkami, že aj noviny sú pre nich ten veľmi dôležitý zdroj. Napriek tomu, že niektoré mestské časti pristupovali k ich zrušeniu, tak naša samospráva si ich necháva. Zrejme aj ty máš spätnú väzbu, že aj tam je dôležitý zdroj. Áno, áno, určite. Čiže, tak niektorí sú, tí seniori sú zvyknutí, niektorí, aj tí starší seniori, aj keď už je teraz tá moderná doba, nevedia nie všetci pracovať aj s tým internetom, povedzme, že s tým Instagramom, s tým Facebookom, že oni sú zvyknutí na tú starú klasiku, tú tlačovú formu. A možno ešte, či máš nejakú spätnú väzbu, či ten počet denných centier je dostatočný, lebo je ich 6, sú celkom rozložené po Petržalke, ale či tam nebola nejaká spätná väzba dopyt po tom, že by ich malo byť viac? To sa mi ešte tak nejak nedostal. Skôr taký dopyt, takže tým, že je to viac menej orientované, ten smer, že je Vyšehradská, Strečenská, že tak ten lúky smer a že niektorí by možno prijeli také, že možno ja neviem, tuto je sedie smerom Staré Mesto, alebo že niečo, že možno tam niekde, akože niekde to denné centrum tam ešte niekde zriadiť. Takým doplnkom denných centier je aj Petržalská klubovňa aktívnych seniorov. Tam určite musíme spomenúť pani Chladeckú, ktorá tú klubovňu vedie. A aj tam je obrovské množstvo aktivít. Máme za sebou veľmi úspešné podujatie k výročiu SMP. Takže asi aj klubovňa je takým tým hodným doplnkom. Tam strašne veľa ľudí sa za to obdobie premelie. Ja, čo som nejak tak akože postrhla, skoro 300-350 ľudí mesačne, čo sa akože otočí v tých kluboch. Oni majú vlastne, oni fungujú od pondelka do piatku a každý ten deň majú na nejaké rôzne aktivity. Môže sa tam šport hrať, ping-pong, majú tam krásnu záhradu, ktorú si oni vybudovali. Majú tam včeličky, kde sa chodia, akože včelári sa chodia o nich akože starať. Poďme potom na ďalšie podujatie, ktoré mestská časť teda má. Napríklad Petržalská letná univerzita seniorov, to je tiež taký projekt, ktorý pred pár týždňami skončil. Aj tam máme zapojenú pani Chladeckú ekonomickú univerzitu. Takže naši seniori sa radi vzdelávajú. Bol to rekordný počet, takže asi aj ty, alebo aj ty, Baška, vidí, že máme veľmi aktívnych seniorov. Áno, veľmi. Veľmi aj veľa akože týchto, čo viem, seniorov, seniorky z klubov, tak už a nie, že prvýkrát, ale už po niekoľký rok, že proste navštevujú tú letnú univerzitu. Oni sa proste z toho aj tešia, že majú nejaké také iné zamestnanie, iné zameranie, že idú na tie prednášky a potom, že je to také iné pre nich. Krásne si môžeme rozobrať aj tie ďalšie témy, či už je to šport. Tam sme sa, Baška, pred natáčaním rozprávali, že tých aktivít, ktoré naši športovci, seniori robia, je dosť.
Áno, zapájajú sa veľmi do športových aktivít a preto aj počas Senior Festu budú mať aj pingpongový turnaj napríklad, kde budú zvlášť ženy, zvlášť páni a budú mať vlastne aktivitu bowling, takisto idú hrať, potom majú petán, korhol na rančiku, takže naozaj aj počas toho mesiaca majú veľa tých športových aktivít, ale veľmi sa mi na nich páči, že oni nielen počas tohto mesiaca, ale počas celého roka sa zapájajú. A takisto, keď bol ČSOB beh, naši seniori v zelených tričkách krásne nás reprezentovali a bolo ich naozaj veľmi veľa, veľmi si to užili, takže veľmi akční a čo je na nich veľmi super. My tu môžeme tiež spomenúť, že aj tu sme prekonali rekord, takže tých zelených tričiek bolo viac a stále sa budeme snažiť asi toto číslo posúvať, takže ideme s ďalšími nejakými plánmi do tých ďalších. Už teraz vieme, že aj na budúci rok sa toto číslo znovu zvýši, lebo stále je ešte zrastajúca tendencia toho, že naozaj sa chcú k tomu pridávať aj ostatní. Zo športu môžeme prejsť na folklór. Možno málo kto by na Slovensku povedal, že práve Petržalka je takým nejakým tým centrom tu v Bratislave, čo sa týka folklóru, ale máme tu nejaké tie seniorské skupiny. Máme seniorské skupiny, ktorých veľmi folklór baví a zaujíma. A je to veľmi zaujímavé, že napríklad máme dva folklórne súbery spevácké, ako sme už spomínali, a to Petržalčanka a Melódia, a ktorých veľmi radi zapájame na našich akciách. A či už to boli Dni Petržalky, alebo teraz presne Senior Fest, alebo aj keď sme mali Veľkonočnú Petržalku, obohatia každý program, sú vždy veľmi pekne nacvičení, oblečení, snažia sa, sú naozaj úžasní. A presne aj im sa snažíme ten program Petržalke vymýšľať tak, a nie len im, ale všetkým Petržalčanom, aby sme si tu našli takú históriu, aj keď možno tu nebol nejaký kroj, alebo nejaký taký súbor, ktorý áno, že toto je petržalský, že vždy sme nejak takto vystupovali, ale naozaj tie súbory, ktoré máme a priniesli tú folklórnu históriu, tak môžeme povedať, že je na veľmi vysokej úrovni a veľmi si ju Petržalčania vážia a vážime. Takže toto je také veľké plus, ktoré si veľmi ceníme. A môžeme, keď si len zoberieme naše akcie ako Veľkonočná Petržalka alebo 1. maj. Tie akcie sú vždy postavené hlavne na tom folklore a vždy ľudí prilákajú. A veľmi obľúbené je podujatie, ktoré sa deje v Zrkadlovom háji, a to je VAF, Večer autentického folklóru, kedy pozývame rôzne iné folklórne súbory z celého Slovenska a je veľký záujem Petržalčanov navštívovať toto podujatie, takže Petržalka žije folklórom, pokojne môžeme povedať. Tu môžeme doplniť, že prvé vavko v tejto časti sezóny bude 26.9. Hrochoť, takže predaj lístku na ticketportal.sk. Presne tak. No a spomenúť môžeme aj podujatie pre jubilujúcich seniorov, to je taktiež veľmi obľúbené, krásne obrázky, odtiaľ vznikajú krásne príbehy, ktoré tam môžeme počuť a veľmi sa tešíme, pokiaľ tam aj máme nejaké to číslo 100 v rámci veku, že to sa nám veľmi často stáva, tak Katka, možno približ toto podujatie. No, toto podujatie sa vlastne organizuje dvakrát do roka. Vždy, niekto bolo tak, že pred letom, že v júni a potom vlastne v novembri. Ja mám za sebou prvú takú akože oslavu tých jubilantov, takže vlastne v júni bola prvá tohtoročná. A na túto akciu sa pozývajú ľudia, ktorí dovršia vek 80-85 ročný, 90-95 ročný a už od 95 sa pozývajú každoročne. Akože títo. Tento rok sme mali 101 ročnú pani sme mali, myslím, že bola jediná, že 101 ročná. Uvidíme, že teraz v novembri, že koľko storočných budeme. A je to veľmi krásne, pekné podujatie. Oni sa to tak pekne vážia, cenia, že oni sú také akože takí jak dojatí alebo niečo, že si ich vieme oceniť a že na nich hlavne myslíme. Teda. Ale celkovo na týchto všetkých podujatiach je asi krásne to prepájanie generácií. Nám potom píšu vnúci, deti, že si prosia od nás tie zábery z podujatí. Takže asi je to všetko o tom, že sa tam stretnú tie jednotlivé generácie. Áno, presne o tom a vlastne každú akciu sa snažíme to, aby sme prilákali naozaj aj tých rodičov, ktorí si povedia, že dobre, tak alebo tých vnúčatá, že tak poďte, ideme sa pozrieť, niečo tam je pre nás, pre vás a vždy sa snažíme, aby to bolo prepojenie každá akcia tým, že sa vie stretnúť na našich akciách celá rodina. Možno ešte na záver také zhodnotenie petržalských seniorov pár slovami za vás, jednu aj druhú, že akí sú, ako by ste ich charakterizovali? Ja kľudne poviem, že akčný. Akčný a aktívny. Naozaj, ešte som sa s takými seniormi nestretla, že človek z nich až
berie takú tú energiu alebo tú radosť do života, ktorú majú, že aj keď si poviete možno niekedy, že čakáte, že senior však sedte doma, zapnite si televízor a choďte sa prejsť, ale nie naozaj, že oni si vyžadujú ten program, že so záujmom čakajú, čo pre nich vymyslíme a potom sa naozaj aj zapoja. Takže to je na tom veľmi úctihodné a pekné, že vymyslíme, ale idú, ak nevymyslíme, vymyslia oni a radi ich podporíme. A ja si myslím, že iba tak, akože budem súhlasiť s Baškou, že ona to tak krásne zhrnula a povedala, že naozaj tí seniori sú fakt, že aktívni. A svedčí o tom aj, čo sa týka počet tých seniorov, ktorí chodia na tieto akcie aj aktivity, jak do tej pretožalskej klubovne, jak tí seniori navštivujú tie denné centra. Uvidíme teda, že jak ich zaujímujú tieto aktivity, ktoré od septembra budú. Takže a pevne verím, že bude ten počet veľký a vysoký, aj keď máme niektoré kapacitne limitované, ale podľa mňa, že to bude dobré. Možno na záver si môžeme ešte zhrnúť tie linky, kde všetky informácie naši seniori, seniorky nájdú. Takže petržalka.sk/klubovňa, to je web našej klubovne, petržalka.sk/denné centra, tam zase informácie o aktivitách týchto našich šiestich denných centier. A čo sa týka Senior Festu, tam Baška je aký plán možno ešte informovať verejnosť? Áno, Senior Fest samozrejme, ako vravíš ty, na všetkých týchto platformách bude, ako aj Facebook, Instagram, ale moja najobľúbenejšia forma je rozvešanie plagátov, takže bude rozvešanie plagátikov, kde budú naozaj všetky informácie a o každej akcii, ktorá sa kde udeje, takže všetky informácie nájdete aj na dverách. Dobre, Katka, Baška, ďakujem vám, bolo to veľmi príjemné a verím, že si to možno ešte niekedy zopakujeme v takejto forme, v takejto zostave. Ďakujem vám, že ste prišli. Aj my veľmi pekne ďakujeme a pekný deň prajeme. Ak sa vám dnešný diel podcastu z Petržalskej obývačky páčil, neváhajte nám dať odber vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii alebo na YouTube.